ako minulý rok o takomto čase, no trošku neskôr, sa zdravím pri diskovaní, tak ako sme robili podmietke, tak vystúpil obzrieť mašinu, všetko šmika tak ako má, tu sa trošku toho popí, trošku cúvneme, nech to tu vypluje ten bordel, ale iné sa to tu dáko nehrnie. Disky už z hrdze zišli. Pozeráme, či taký nemáme taký pretek olejový, ale asi nie. Všetko sa rado posýka. Pritíšiť a môžeme dať taký tikší podmas, no a môžeme dreť. Takže ako som vravil, dneska máme 3. augusta, koľko hodín tých svetových? 18:37, čiže už sú tu nejaké 2 hodinky. Teraz to môžete vidieť. Máme zrobenú asi polku. Ešte sme chceli trošičku cúvnuť, možno ten bordel nech tam vyhodí. Hlavne z toho vážcu. Sa mu moc nechce krútiť tomu vážcu. Nabilo tam tej slámy. Ale tak už ide fajn. No. Tak ako som vravel, diskujeme po jačmeni, jačmenné strnisko. Teraz vlastne máte asi, neviem, 1, 2, 3. Toto je asi 4. vlk z tejto parcely. Asi nie za sebou, lebo tam by malo byť nejaké prekvapko pre vás. Nejaký ten nový nabytek. Čiže tam by to malo niečo prerušiť. No a ako vidíte, my teraz diskujeme z hľadiska toho, že je také blbé počasie, nedá sa nič také viacej zaujímavé robiť. Sme do obeda zvážali slamu, zo slamy som asi nič pravdepodobne nenahral, možno tam nejaký kratší Z-vočik je. Tak kratší Z-vočik. Ak by niekto chcel vidieť nejaké kratšie videjko, možno buď ho pľasnem na YouTube, alebo na Instagram, na zavináč Agrogalko, keby niekto chcel ísť kúknúť sa, tak ľudne môže ísť. Tam dávame vlastne takéto posty skôr ako vlastne na YouTube, lebo predsa na mobil naťukať, dať postik je jednoduchšie ako na YouTube zrobiť nejaké videjko. Čiže tak, krátka reklama na môj Instagramový profil. A my teda robíme tú podmietku, čo som spomínal. Robíme ju z hľadiska toho, že chceme tu zasieť tú medziplodinu. Tlačím to všetkými silami na to, aby som to čo najrýchlejšie zasial, lebo už je 3. augusta a už sme skoro, za chvíľu bude asi týždeň a pol, čo sme omlatili a som to chcel tak do týždňa zmaknúť. No ale počasie nedalo proste zlisovať slamu, čiže tam sme sa o to trápili. Slama sa zlisovala a potom sa vlastne hneď pár dní na to, 2 dní na to sa vlastne zbierala. A teraz vlastne už diskujeme, ešte dneska sme ráno 2 fúrky odviezli. Bolo to celkom slušne, lebo tu bolo okolo 90 balíkov z 7 hektárového poľa, podotýkam, sú to tie veľké balíky 155-ky. Aj keď majú viacej ako 155, ale dajme tomu, že 155-ky sú to. No. My sa pohybujeme pracovnou rýchlosťou okolo nejakých 10 km za hodinu. Samozrejme dolu kopcom ideme trošku pomalšie, lebo na menších otáčkach, hore kopcom ideme trochu rýchlejšie, nebo na väčších. Čiže
takto pekne na to odbúda. Je trošičku mokro, hlavne tu v tých dolinkách je trošičku mokro viac. No ale zatiaľ nelepí sa nám, či už na disky, na válec, zadu sa nelepí, na gumy, nemáme takú veľkú trakciu, čiže využívame takéto počasie. U nás, ako som hovoril teraz, proste monzúnové obdobie 2 týždne, úplne bomba, není normálny deň, kedy by proste buď nemrholilo, nesoplilo, alebo nejakým spôsobom nepadala voda z neba. Čiže to, čo na Orave sa potvrdzuje už x krát, treba sa tešiť, kým neprší. Proste tie zrážky na Orave sú dostačujúce. Na úvrati robíme takúto osmičku, alebo také kolečko zrobíme. Je to tak pekne vychádza, tak to si proste nemusím vôbec používať spojku, krútiť sa to na mieste. Čiže pre mňa je to takto výhodnejšie. Ako je povedali kamoši, ako pravý družstevník. Robíš osmičky. Môžete si všimnúť, neviem, či to bude vidieť, otvoríme aj okno. Tie disky proste na to, že majú 2 tóny skoro, majú nejakých 1800 kg, proste skáču potom po tej parcele, po tom poli, po tom strnisku. Neviem, čím to je spôsobené, ak mi niekto vie poradiť, že čím to môže byť spôsobené, že fakt tie disky plávajú a ten valec normálne skáče hore dole s tými diskami, že čím to môže byť, tak kľudne dolu do komentárov mi môžete napísať. Sem tam sa tráfi nejaký ten oblázek, aj keď vidíte, že u nás tie kamene proste skoro nie sú, čiže otravná mucha. Čiže a dosť ich tam počuť, tých oblázkov. Čiže tak nejako dneska si tu pracujeme. Môžeme zatiaľ nechať aj otvorené, nech sa tu vyvetra, je to dosť tak teplo. Čiže chceme tu zasiať tú medzipodinu, neviem, či som vám spomínal, chcem tu zasiať horčicu, už ju mám aj kúpenú, osivo, certifikované C1. Tak uvidíme, že aký z toho bude efekt, budem vás informovať o ich agrotechnických pokusoch. Vidíte, disky nám pekne miešajú, ostáva také normálne, ten záhon po tých diskoch ostáva taký normálny na to, že je dosť vysoké, alebo oceľ dosť vysoko kosí, dosť vysoké to strnisko, tak vidíte, že celkom nie až tak veľa tých rastlinných zvyškov ostáva. Preto, keby som prešiel potom 2-krát, tak tam nie je proste skoro 0 bodov tých rastlinných zvyškov. Ale to vlastne nie je teraz účel. Nejdem ani moc hlboko, idem na hĺbku nejakých 5-6 cm si myslím, lebo je to zbytočné, to ide iba do paliva. Pre mňa to nemá žiaden teraz efekt, keďže vlastne ide potom hneď sejačka a bude tu vlastne tá medzipodina, nebude to mať žiaden nejaký dlhotrvajúci efekt. Potom, ak by sa niekto pýtal, prečo to robím z uhla, keď záhon je rovno, je to z hľadiska toho, že proste pre niekoho to sú tu aj ľudia, ktorí proste nemajú až tak veľa spoločné s farmárčením a baví ich môj pokec, tak je to z hľadiska toho, že chceme vyrovnať záhon. Keď proste v kuse budeme chodiť v tých istých koľajoch, tak sa nám zrobia tie koľaje a furt bude vlastne takto vlnkovaté to pole v jednom smere. A keď my budeme vlastne rozťahovať občas z uhla tú parcelu, tak vlastne tie vlnky sa snažíme nivelovať. To sa snažím robiť na väčšine polí teraz do uhla ten záhon z hľadiska toho, že ten šprajc
sa nám tam šprajcnú. Niekde, pravdepodobne. Aj keď tu hore bolo viacej tých kamení, čiže to môže byť aj tým spôsobené. Uvidíme, keď ideme tu dole briežkom. Čiže snažíme sa nivelovať tú parcelu, táto je proste super rovná. Z hľadiska toho, že to malo družstvo a družstvo má postarané o tieto vlastne základné agrotechnické úkony. Čiže tu proste to snažím len udržiavať nejakým spôsobom tú parcelu rovnú. A tým pádom vlastne ako keby udržiavať stav tej kvality proste tej parcely tým, že idem z uhla. Ono, iné by to bolo, keby som chodil na Navi, na GPS-ke, lebo si nastavím ten úhol proste a alebo už by som proste šmýkal len v tom úhle, nemusel by som chodiť raz pri raz, nemohol by som chodiť do kruhu, lebo by sa mi to vlastne pekne kopírovalo. Tu keď som chodil do kruhu, tak buď zrobím nejaké mijaky, prekryvy alebo takéto, čiže snažím sa chodiť raz pri raze. Takže my dorábame úvrate, ešte mám tu dole zísť nadiaľ a už budeme mať hotovo. Vidíte, parcela je odmietnutá, podiskovaná, to už ako každý polí. Ešte tu máme taký rest, sa mi ho nechceli zdvihnúť. Pri začínaní, tak budem musieť ísť teraz dvihnúť. Robili sme také väčšie úvrate, ešte tu máme aj na úvrati hnoj. Začíname zhromažďovať na tú parcelu, aby sme to mali nejaké hnojenie. Ten hnoj budeme musieť tam pretlačiť na druhú stranu. Trošku veľká úvrať, keď si vezmete, že na nejakých možno 15 metrov. No z hľadiska toho, že ako som vravel, robil som tie osmičky, no a aby som sa nemusel zbytočne krútiť na pár metroch hore, dole, cez spojku dohádzať, tak sme to vlastne riešili takou väčšou úbraťou. Je to veľká parcela, čiže si môžeme dovoliť väčšiu úbrať. A tak no. Vidíte, trošku som zabrdnul do toho hnoja a sa nám z neho parí. Takže pekne hnoj prehníva. Ešte tú úvrať, takú tú cicicaky okolo toho hnoja prebehne mraz, bo tam moc jačmeňa nebolo, bol v tráve. Tak ten ešte prebehne, nech to máme pekne porobené. Ešte tu vidíte taký mijačik. Treba to pekne porobiť, nemáme nič najaté, ako ocino vraví, čiže... A už som sa naučil, že keď to odflaknem, tak ma to dobehne. Čiže môžeme zrobiť teraz takto. Koncovú. Tak to druhý raz, keď idem potom, tak to veľmi pekne vypadá. Isto, tie disky robia robotu. Aj keď si porovnáte toto so strniskom, tak mnoho podnikov by už do toho rypalo sejačku. Ale u nás ako doma sme zvyknutí vlastne raz na tú orbu, aj keď postupom času asi budem skúšať aj bezorebnú metódu z hľadiska toho, že vlastne tie náklady pri orbe sú dosť vysoké, tak budeme skúšať, že výkonnosť vlastne tých plodín pri bezorebnej metóde.
Otláčame spojku. Máme, vidíte, ako pekne teraz robí ten druhý rad, keď prechádza potom, tak to úplne robí super robotu to robí. Tak podvihneme, prejdeme ešte raz tu ten kraj. Šmeňa nebolo. No, teraz to už vypadá k svetu. Sme trošku roztiahli ten hnoj. To je riadne tej trávy. Zrobiť. Zetko si ťapka. Ale tu máme toho. Jeden. Ten je macatý. Dva. Aspoň vidíte, aké u nás boli. Huby. Huby tu rastú. Čo to je? Brezák? Bo čo to? Čo si? Boh vie čo si, ale si zhnitý ako svet. Teba už je škoda, no. Ale už nám tu aj huby rastú. No veď, po daždi sa nemáme čomu diviť. Ops. Asi fajn, ale ich tu je. Pozrite sa. Sú dájaké tie. Ja som není dájaký vášnivý hubár. Čiže Boh vie. Asi brezák, alebo také dačo. Povedzte. Napíšte do komentára. No. Ešte tu máme 2, 3 také. Halúsky a dreme. Čak, Zetko. Ops. Takéto konáre ako sú, tak tie tu vidíte, sme aj nechali aj jačmeň z hľadiska toho, že už minulý rok som mal skúsenosť s nimi, že ma stáli viacej ako tam ten kúsok, to som urval majak. No a potom keď som zistil, že majak taký fajný stojí 45 €, tak som si povedal, že radšej sa nám vyserem a prídeme s traktorom s nakladačom, zrobíme fik a bude